Spoločnosť Tebau je slovenská firma a už 18 rokov je spoľahlivým dodávateľom debnení a lešení Hünebeck, vibračnej a hľadiacej techniky Levers a širokého sortimentu spotrebného materiálu pre monolitické betóny. Kombinácia týchto troch oblastí, debnenia, lešenia a spotrebného materiálu, robí firmu Tebau výnimočnou vo svojom odbore, pretože zákazníci dostanú všetko od jedného dodávateľa a za najlepšie ceny. Prerušenie tepelných mostov Izopro, Izomax a Izomur. Prvky Izopro, Izomax, Izomur sú tepelno-izolačné nosné spojovacie prvky medzi betónovými časťami konštrukcie. Ich výborné tepelno-izolačné vlastnosti zabezpečujú spoľahlivé riešenie problémov stavebnej fyziky na rozhraní medzi externými a internými časťami konštrukcie. Izopro. Tepelno-izolačný a nosný spojovací prvok Izopro pozostáva z polystyrenového základu hrúbky 80 mm s koeficientom prenosu tepla 0,35. Ďalej pozostáva z nosnej výstuže z ocele BST 500, ktorá je v izolačnej časti nahradená výstužou BST 500 NR. Prvok Izopro zabraňuje nasiakavosti a tvorbe pliesní, je protikorózny vďaka použitiu nerezovej ocele v izolačnej časti, rýchlo sa osádza a optimálne prenáša priečnú silu a ohybový moment. K dispozícii je niekoľko typov podľa oblasti použitia, napríklad typ IP a IPT na konzolové balkóny, typ IPT-EK na konzolové balkóny s vonkajším rohom, typ IPQ na kĺbovo uložené dosky, typy IPQS a IPQZ na kĺbovo uložené dosky pri bodovom zaťažení. Ďalej typ IPTD na dosky s odskočením konzoly, typy IPH a IPE na bodový prenos vodorovných síl, typ IPA na napojenie atiky na stropnú dosku, IPF na napojenie železobetónovej konzoly, IPS na napojenie prievlaku ku stene alebo IPV na napojenie dvoch stien. Izomax. Tepelno-izolačný a nosný spojovací prvok Izomax je tepelno-izolačný nosný spájací prvok medzi stavebnými prvkami z betónu. Izomax je zložený z izolačného trupu hrúbky 120 mm s koeficientom prenosu tepla 0,16 a prútovej konštrukcie z ocele, ktorá zaistí prenos síl. Izomax zabraňuje tvorbe kondenzovanej pary a plesniam, rýchlo sa osádza, bezpečnejšie prenáša ohybový moment a priečne sily pod 45 stupňovým uhlom. K dispozícii je niekoľko typov prvkov Izomax podľa oblasti použitia, napríklad typ IMT a IMTQ, sú vhodné na nasadenie pre voľne vyčnievajúce balkóny, respektíve ako podpora balkónov. Typ IMTQQ sa používa na kĺbovo uložené platne. Izopro SK. Tepelno-izolačný a nosný spojovací prvok Izopro SK slúži na pripojenie voľne vyčnievajúcich oceľových konštrukcií, ako sú napríklad oceľové balkóny alebo prístrežky na oceľovo-betónové stavebné časti. Vďaka vynikajúcemu tepelnému rozdeleniu Izopro SK spoľahlivo vyrieši fyzikálne problémy, ktoré vzniknú na stavbe na prechodoch medzi vonkajšími a vnútornými stavebnými prvkami. Tepelno-izolačný prvok pozostáva z izolačného trupu so staticky pôsobiacou prútovou konštrukciou pre bezpečnejší prenos síl. K dispozícii sú výšky prvku 180, 200 a 220 mm so šírkou 200 mm. Izomur. Tepelno-izolačný a nosný spojovací prvok Izomur. Čím lepšia je tepelná izolácia budovy, tým väčší pozor treba dávať na tepelné mosty. Dnešné predpisy na tepelnú izoláciu a úspory energie predpisujú pri novostavbách tepelnú izoláciu hrubšiu ako 120 mm. Vonkajšie steny a strešné konštrukcie tieto požiadavky bez problémov spĺňajú. Tepelné mosty budú však aj napriek zlepšujúcej sa tepelnej izolácii stále komplikovanejšie. Pokiaľ energetická úspora nebude zároveň riešiť odstraňovanie tepelných mostov, stúpa riziko tvorby hubových plesní. Najslabším miestom budovy je sokel. Pri nezateplenom sokli budovy prerušuje múr tepelnú izoláciu medzi vonkajšou izoláciou budovy a izoláciou nad suterénom. To znamená zvýšené riziko hubových plesní kvôli zvýšenej vlhkosti vzduchu a nízkej vonkajšej teploty v päte steny a stratu tepla. Sokel budovy, zateplený prvkom Izomur Plus, uzatvára medzeru v tepelnej izolácii medzi vonkajšou izoláciou a izoláciou nad suterénom. To znamená zdravé izbové podmienky, minimálnu stratu tepla a úsporu nákladov na vykurovanie. Plánovanie na mieru.
Tebau poskytuje zákazníkom pomoc v procese projektu. Pomôže optimalizovať harmonogram nasadenia debnenia a lešenia. Pomocou plánovacieho softvéru HCAD vyhotoví kladačské plány a určí presné množstvo materiálu. Okrem toho poskytne kvalifikovaného koordinátora debnenia a lešenia. V rámci projektu statiky odporúči spotrebný materiál a špeciálne statické komponenty. Na navrhovanie tepelno-izolačných prvkov používa Tebau softvér ISOPRO Design, ktorý aj poskytuje na požiadanie. Doprava až na stavbu. Tebau zabezpečuje dopravu materiálu na stavbu. Ak ide o menšie stavby, v priebehu jedného dňa, pri veľkých projektoch do jedného týždňa. V centrálnych skladoch sa tovar naloží a vyexpeduje na požadované miesto bezpečne a na čas. Čistenie a údržba. Používané debnenie a lešenie Tebau čistí profesionálne a ekologicky. V prípade potreby sa opravia alebo vymenia poškodené súčasti, čím sa životnosť systémov predĺží. Semináre a školenia. Pre svojich zákazníkov Tebau pripravuje semináre, teoretické a praktické školenia určené pre projektových manažérov, obchodníkov, majstrov a študentov. Prenájom a servis. Tebau dodáva aj vibračnú, hladiacu a hutniacu techniku na liaté betóny. Každý výrobok je možné prenajať, zakúpiť so zápočtom zaplateného prenájmu alebo navrhnúť individuálny spôsob financovania. Na všetky zakúpené stroje poskytuje Tebau záručný a pozáručný servis. V rámci záručnej doby zákazník neplatí za prenájom náhradného zariadenia. Komplexné služby a predaj pod jednou strechou. Kvalifikovaní pracovníci firmy Tebau poskytujú zákazníkom komplexné služby bez ohľadu na to, či ide o veľký projekt alebo rodinný dom, o malú či veľkú firmu. Tebau vybaví každého zákazníka rýchlo a komplexne na svojich 3 prevádzkach v Bratislave, Sučanoch a Košiciach. Poradiť, navrhnúť a poskytnúť všetok materiál, to je krédom firmy Tebau. Všetko pod jednou strechou. Tebau zdôrazňuje svoj postoj k ochrane životného prostredia používaním kvalitných materiálov s dlhou životnosťou a ich opakovaným používaním a aj predajom výrobkov z recyklovaných materiálov. Bezpečnosť a ochrana zdravia. Tebau dbá o bezpečnosť pracovníkov a zákazníkov. Pravidelné školenia a dodržiavanie potrebných predpisov sú samozrejmosťou. Bezpečnosť, kvalita a spoľahlivosť sú charakteristickými vlastnosťami aj všetkých dodávaných výrobkov. S novou internetovou stránkou www.tebau.sk pripravila spoločnosť Tebau internetový obchod. Súčasťou stránky budú aj montážne návody a technické listy pre vybrané výrobky.